Pozitívna zmena čaká už v nasledujúcich dňoch občanov bývajúcich v rodinných domoch. Na základe schváleného dodatku k všeobecne záväznému nariadeniu o zbere, preprave a zneškodňovaní komunálneho odpadu na území mesta Holíč príde počas letných mesiacov k úprave doterajšieho systému. Od 13. júla do 30. septembra sa bude komunálny odpad v rámci individuálnej bytovej výstavby vyvážať každý týždeň. Zhruba 2-3 mesiace dozadu sme začali byť bombardovaní podnetmi a otázkami, že ten stav, ktorý momentálne je, určitej časti obyvateľov nevyhovuje. Hlavne sa to týka IBV, to znamená súkromných domov. Od roku 2001, kedy bola prvá veľká zmena zákona o odpadoch, tak sa nakonfigurovali tie zvozové časy, tak jak nakonfigurované sú. Vývoz z IBVčky 120 litrová odpadová nádoba, raz za 14 dní zvozové dni sú, myslím, útorok, streda. Je urobený aj nejaký taký, taká tabúlka, ktorá hovorí, že jedna popelnica je na domácnosť od 1 do 5 členov tej rodiny. Samozrejme, Niekde býva tá špecifičnosť, že je trojčlená rodina a proste tá 120-litrová popolnica je málo, ale je aj peťčlená a mu stačí. Ano? Čiže e, po týchto nejakých podnetoch, ktoré tu, sa tu množili a nakopili, sme e, na poradách, či už vedenia, alebo s jednotlivými referentami, pristúpili k určitým opatreniam. Tie nakoniec boli predložené Mestskému zastupiteľstvu a jeden z tých variant sa schválil. A to znamená, že od 13. júla do polovičky septembra bude vyvážané v meste Holíč z IBVčky každý týždeň. Podľa tohto nového systému bude vývoz odpadu v párnom týždni ako doteraz, v útorok a v stredu, podľa jednotlivých ulic, v nepárnom týždni sa vývoz uskutoční v stredu a vo štvrtok. Ja osobne som presvedčený, že nakoniec ten ďalší týždeň, ten nepárny sa zúži iba na jeden deň, lebo toho odpadu aj podľa mojej mienky nebude toľko. Ale na druhej strane si treba si povedať, že keď dáme do každej domácnosti aj tri odpadové nádoby, tak som presvedčený, že vždy budú plné. Lebo v tej domácnosti a v tom dome vždy sa čosi nájde. Či už je to biologický odpad, hentaký odpad a tak ďalej. Aj keď na to máme vytvorené, či už jednotlivé body na... E skladovanie trávy, ktorá sa takto odváža v tom období od toho mája do konca septembra, alebo nakoniec aj zberný dvor, ktorého otváracie hodiny a ktorého prevádzka je relevantná potrebám občanov v meste. V niektorých častiach mesta pokrivkáva separovaný odpad. Proste asi niektorí naši spoluobčania sú nepoučiteľní, o čo mi svedčia aj nie jedného týždňa, kedy by som nedostal podnet od nejakého všímavého občana, a ktorý mi neposlal nielen to v písomnej podobe, ale aj nafotené, že jak de čo vyzerá áno. Ja som si urobil tiež takú krátku exkurziu a videl som, že v tých odpadových nádobách na separovaný zber by, ne, by mala byť iná komodita než tá, ktorá sa tam nachádza. To si treba uvedomiť, že takto znečistený separovaný odpad potom ide do bežného komunálneho a mesto to zbytočne zaťažuje, čo sa týka tej tonáže navyše. Takže by som chcel znovu apelovať. Myslím si, že tie zberné miesta sú jasne zadefinované. Za tie roky si občan na to mohol zvyknúť. V prípade, že by ten zvoz mal byť intenzívnejší a malo by to pokračovať v tom nedisciplinovanom Zbere separovaného odpadu budeme musieť uvažovať aj o zvýšení poplatku za likvidáciu zvoz a zneškodňovanie komunálneho odpadu. Ako takého, ktorý je dnes vo výške 24 eur a 9 na osobu a rok. Novozavedený systém týždenného zvozu odpadu od rodinných domov bude monitorovaný. Jeho efektívnosť ako aj prístup samotných občanov budú vyhodnotené a na základe výsledkov prijaté opatrenia.